Automat. Haló! Niečo nám donesli, kde si? Haló? Ježi. Čo je? A čo ti? Čo si to objednal za Uzi? Však to máš nerozbitné. No, ja viem. Však ja som to objednal nie za Uzi, ale z tému. Pozraj, dáme to vnútra. Poď. Ty debil, však ale ja som máš ratý. A toto potiahne, ukáž. Ty priebanec! Pomôž mi! Tam máš ten box, nebezpečíš! Ty plešavec! Čo ti je? Však si ma púšti dole, si už na tú kebulu. Kde mám čapku? To čo je? Dobre, super. Ježiš, si v pohode, Jožo! Počúvaj ma, ťahaj to tam, lebo poťahnem ja teba za uši. Uticho, ty vajcová hlava. Nápadlo ma, daj mi tu sem do izby, pretože som počul, že to je automat. A tak, dobre. Ale ty pasík, čo ti už je na hlavu? Ty on je automat. Však to je ona, chladnička, nie? Aká chladnička, ty mraziak? Čo prosím? No, ja tam vyvrtam dieru, aha, pozri. Však ja tam nič nevidím. Počkaj, dá tam prst. Pomoc! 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 Ale čo si zamáš na tú kebulu? Čo je? Poďaj, ja ti to vyvrtám, počkaj. Jaký som dobrý, že vraj? Však ja vyzerám Kapitán Amerika! Pomoc! Debil! Ja si predsa si dávaš na ukazovať lepidlo. Čakaj, hrabičky, výbrabičky. A osekneme ti prstiček. No, daj sem. Jožo, nerob, prosím. Aha, ty si to spravil. Ty kokos. Aha, ja nové počítať viem. Počúvaj, máte T-Rex. C je ten automat, ktorý som tam dal. Ježiši, hadí tu. Jožo, pozri. Ty sa došťal. Pozri na to. Že som asi inde ubolil hadičku, nie na tom automate. Jožo, ja ti plesnem. Jaj, prečo som taký uchýl? Idem zobrať páčidlo, počkaj. Aha. Ježiš. Ja som Spiderman. To s tvojou váhou nie si. Jožo, to čo si zaskupil? Však to je automatimat. No ale jak sa to používa, no? Počkaj, toto? Nič, čo sa? Však do toho má ísť voda, nie? Aha, daj tam, no. Daj tam ešte viac. A nejde to. Ale prosím ťa, čo by to nešlo? Počkaj, dám tam hadicu. Namotám ju a sa stretnú tam. Počúvaj, ideme dávať kovču a nie vodu zo studne. Chytaj! To idem ako striekať kvetiny, ale no, ježišmária. No zapni to. Čakaj, nezapínaj, ja to spravím, lebo neviem, jak to robiť. Duct tape, kam všetky hry to používajú. No teraz to zapni. A čo ti mám zapať? Počkaj, dám tam oné, koň. Nie, čakaj, ja tam mám napsať. Čo tam máš napsať? Aha, už to ide. Dám tam koník, dám toto. A ideš? Ide mi soda? Čo, všetko tá duct tape ti hovorí, pozri na to. Bývalý brankář tu chytí, pozraj, dáš, zapneš a chytáš. Ježišim! Však si ma ošťal! No, lebo moje meno je automat, ti hovorím, čo? Ježiš, elektrický šok, koks. Toto ťa ošťalo, nie ja. Rozmám tento, jak cigaj na osi, kúka na to, hop. A je to von. Brankára, je tam gól! Aj cvičený šašoš som býval. Počkaj, a pozri, čo tu je. Krabická. Aj tu, kable, automaty, nejaké VR-ko, či čo to je. Dočkli po nejaké VR-ko, to není VR-ko. Čo to je? To som sa tebe nemyslel teda. Čo? No to je tá kola, že? Aha, čak to vyzerá jak PlayStation ovládač, ten nový. No. To je také jahda a pomaranč. Ja som rapper Separa, pekne ťa pomáham. Tebe čo je? Akože? Tak ja tu tie spínače robím. Aha, čo? No, koukáš to? Aha, mám nápad, poď. Tvoj nápad dopadnú jak Gasimistrová hry na šerbel. Kaj preč!
Hehehe, teraz si môžem odkrtkať, ahaj. Fero! To je opica hnusná! Vžum, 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 vžum. Samospes... To čo tam robí? Kto zvoní? Kto zvoní? Co to? Čo? Vianoce? Dáme si kovču, hej? Ahoj. Dobre, zapíname basy a pijeme kovči. Tak, poď. Ideme. Hehe, som to našiel debilovi. Svoj, to čo je, aké teple? Debilko. No počkaj, zajac. Ja ti ukážem, jak sa... Jožo, to nerob, sa zabiješ! A poď, ukážem ti. Takú mašinu som spravil. Vidíš? Vidím. Však to vrzge, ak tvoje babky kríže chrbato. Počkaj, idem si dať, ale nedávaj mi šťanku. Ty si mi tam našiel, Jožo, nerob. A dám si túto oranžádu. Čo je, čo sa zdvihla právačka? Tak mu tam nalejem oranžové, lebo chcel samozrejme, že právačku, dáme ju tam. Som tam našťal, fuj, to teplo. Už je to hotovo. Jaké teple to je, čo je čaj? No neviem, či to je čaj, ale toto je euro, takže si to berem. Daj Ja mi presne napäť, takto to je dáme, čaj. áno, ideme na to. Jožo a Fero! Ja ti idem na čapole, čakaj len. No dobre, ďakujem. Dobre, do počutia. A ideme dookola. Docent Katarína Morvaj. Je teda inscenácia Chorka z dramaturgie. Neprečítal som. Výtvarná predloha Lubomír. Božek. Hudba Peter Skumal, Robert Slezák, kamera Chorka, Zdenka Černáková. Jej super. Marek a Beneš. Natášušia.